Banky v súčasnosti poskytujú približne toľko hypoték ako pred nárastom úrokových sadzieb. Čím to je spôsobené? No, do veľkej miery je to spôsobené tým, že domácnosti sú stále v pomerne dobrej finančnej pozícii, čiže už minimálne v prvom pol roku sme videli rast reálnych miest, vidíme, že trh práce je stále stabilný a keď sa nám trošku zhoršuje, no a rastú nám ceny nehnuteľností. Čiže to sú motívy, ktoré ľudí vlastne nútia k tomu, alebo berú ich k tomu, aby si brali hypotéky. Ceny bytov rástli v poslednom období rýchlejšie ako platy. Odrazilo sa to aj na náraste splátok v pomere k platom? Zatiaľ to nevidíme, to znamená napriek tomu, že ceny rastú rýchlejšie ako platy, čiže tá priemerná dostupnosť sa nám zhoršuje, ale keď sa pozrieme do bankových portfólií, tak vidíme, že tá zaťaženosť nám v podstate nerastie. A jeden z tých dôvodov, prečo nám nerastie, je to, že dlhodobo nám rastie podiel skôr tých vyšších príjmových kategórií bankových portfólií, čiže dokážu sa viac presadiť a tým pádom tá zaťaženosť je trošku nižšia, čiže nejako nám nerastie. A druhým dôvodom, čo vidíme, a neplatí to len pri tých vyšších príjmoch, ale skôr pri tých ostatných kategóriách, vo väčšej miere pri kúpe nehnuteľnosti a pri braní hypotéky dávajú do toho aj vlastné zdroje. Tým pádom je zaťaženosť splátkou trošku nižšia. Dokážu si požičiavať aj ľudia s nižším príjmom? Áno, dokážu, aj keď niektoré dáta naznačujú, že minimálne pri nových hypotékach ich podiel postupne klesá, ale je to skôr pozvolný pokles, ale ich podiel stále je prítomný na trhu hypoték, na trhu nehnuteľnosti, že stále sú prítomné, ale cena za to, teda tej menšej dostupnosti, je, že síce úvery aj nehnuteľnosti získajú, ale pri horších podmienkach. To znamená väčšiu zaťaženosť pri príjmu splátkov, takisto musia do toho viac vlastných zdrojov. Odkiaľ majú tieto peniaze, vlastné zdroje, ktoré dávajú do hypotéky? O tom presné informácie nemáme, čiže odkiaľ čerpajú tieto zdroje, ale tak buď sú to vlastné úspory, alebo sú to pravdepodobne zdroje v rámci rodiny. Väčšina ľudí si kupuje nehnuteľnosť bez hypotéky. Pri týchto ľuďoch viete, že odkiaľ získavajú peniaze? Majú ich napríklad z toho, že predajú nejakú inú nehnuteľnosť? Máme informácie, ako sa mení vlastníctvo nehnuteľnosti, čiže tak, ako ste povedali, hypotéky vzdialka netvoria nejakú podstatnú časť, len asi štvrtinu. Kúpa nehnuteľnosti cez vlastné zdroje tvorí asi 35%, čo je pomerne vysoké percento, ale nemáme presnú informáciu, odkiaľ tie zdroje berú, ale viem si predstaviť, že kľudne, že to môže byť spojené s tým, že už predtým nehnuteľnosť nejakú vlastnili, tu predali, nasporili si niečo, išli možno do lepšej nehnuteľnosti. A je dosť možné, že na začiatku celého príbehu niekde bola hypotéka. A je možné, že oni tú nehnuteľnosť predali niekomu, kto si bral hypotéku, takže bez hypotéky by vlastne oni nemohli si kúpiť svoju nehnuteľnosť. Áno, ako tých kombinácií strašne veľa. Jediné, čo vidíme, ako získali nehnuteľnosť na konci toho celého reťazca, ale čo bolo predtým, to žiaľ v tých dátach nevidíme. Na Slovensku klesá počet obyvateľov, spomaluje sa aj ekonomika. Odráža sa toto aj na cenách bytov? Určite áno, aj som už naznačoval už pri tých úverov, že ten ekonomický rast je veľmi dôležitý na to, či ľudia si berú, neberú úvery. No a druhý faktor je demografia. To už sme dlhodobo hovorili, že demografia má vplyv na ceny nehnuteľnosti. V tejto správe sme sa hlbšie pozreli hlavne na to, ako sa vlastne, aká je migrácia obyvateľstva v rámci Slovenska. V podstate sa ukazuje, že v okresoch, kde je väčší pokles obyvateľstva, je zároveň nižší prírastok cien nehnuteľnosti. Na druhej strane máme Bratislavu okolie, kde je najväčší prírastok obyvateľstva za posledných 5 rokov a zároveň vidíme, že tam sú tie prírastky vyššie. Čiže ten vzťah medzi migráciou alebo počtom obyvateľstva a cenami nehnuteľnosti je prítomný. Mnoho ľudí kupuje nehnuteľnosti nielen na vlastné bývanie, ale ako investičné nehnuteľnosti. Mali by sa títo ľudia obávať tohto vývoja, že v budúcnosti môžu klesnúť ceny nehnuteľnosti a nezarobia na svojej investícii? To netvrdíme, hovoríme len to, že demografia môže byť jeden z viacerých faktorov. Zároveň napríklad hovoríme migráciu v rámci Slovenska, čiže napríklad tam sa ukazuje, že niektoré oblasti, pravdepodobne keď dojde k poklesu obyvateľstva na celom Slovensku, tak vďaka tej migrácii budú profitovať z počtu obyvateľov a takisto z cien nehnuteľnosti. Čiže zatiaľ netvrdíme ten jednoznačný vzťah, že by tam existoval. Pripravuje sa, alebo už je pripravená ďalšia vlna konsolidácie. Môžu nové opatrenia ovplyvniť schopnosť ľudí splácať hypotéky?
Nie, toto nevidíme. Čiže detailne sme sa pozreli na tie jednotlivé návrhy, pozreli sme sa, ako to môže vplývať na finančnú situáciu domácnosti podnikov, takisto na ich schopnosť splácať úvery, ale takéto nevidíme. Čiže skôr, keď sa to niečo môže dotknúť možno dopytu po nových úveroch, už vidíme mierne spomalenie pri hypotékach v posledných mesiacoch, ale na splácanie úverov predpokladám, že tam by to nemalo mať vplyv. Podiel nesplácaných hypoték zostáva dlhodobo nízky. Neplánuje Národná banka Slovenska zmeniť limity alebo ich nejako zjemniť? A to, ako sú nastavené tie limity alebo štandardy, nesúvisí ani so splácaním úverov, ale skôr súvisí s tom, aké sú bežné štandardy pri poskytovaní úverov a zároveň to, čo považujeme za správne alebo zdravé pri zadlžovaní. Čiže to, že nám nerastú, neznamená, že budeme tieto veci meniť. Ak by ste tieto limity, dajme tomu, zrušili, znamenalo by to, že zhoršenie portfólia bank napríklad, alebo že by pribudlo do portfólia bank viac ľudí, ktorí na to nemajú, aby naozaj splácali hypotéku? V podstate áno. Ak to dáme do kontextu toho posledného vývoja a vnímame, že tá dostupnosť sa nám zhoršuje, sú vyššie sadzby, ceny nehnuteľnosti rastú, tak keby neboli naše limity, tak pravdepodobne to bankové portfólio by vyzeralo úplne inak. Čiže mali by sme tam viacej klientov, ktorí by možno nemali zaťaženosť príjmu 60 na splátka voči príjmu na úrovni 60%, a pravdepodobne by to bolo na 80% alebo ešte vyšší percentách. Čiže tým pádom by sme ako keby uvoľnili to riziko v bankovom sektore a riziko by sa skôr zvýšilo. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem takisto.